Vieš, svet nás učí pochybovať o sebe skôr, než si dovolíme veriť. Učí nás zapadať, než aby nás podporil v slobode bytia. Maličké krôčiky, ktoré tvoria cestu k nepeknému cieľu. Najprv sa len snažíš spĺňať očakávania iných. Vyhýbaš sa konfliktom, mlčíš. Prispôsobuje sa, čo je začínajúci proces straty seba. Na pleciach nosíš povinnosti ako školskú tašku, ktoré ťa nelámú, ale jednoznačne neposilňujú. A jedného dňa si uvedomíš, že začneš byť ťarchou už sám pre seba. Kvôli umlčaniu názorov a potláčaniu seba samého. Ešte nemám čo svetu povedať. Je príliš ticho a nikto ma nechce počúvať. Nie som dosť dobrá pre tento svet, alebo som len príliš naivná? A prečo sa tak topím v oceáne plnom ľudí, keď navonok to tak nevyzerá? Ale zároveň oni sa topia tiež. Ako keby som bola iba pozorovateľkou ľudstva. Odlišná. Miestami neprispôsobivá. Pretože mám názor. Lenže ak máš názor, ktorý by mohol pomôcť, ľudia ti nerozumejú. Logika je jednoduchá. V tomto prípade jednoduchšia ako matika. Problém, riešenie, dohoda. Realita, problém, ohováranie, krivda, chaos. Človek plus človek rovná sa klebety. Človek plus ďalší človek rovná sa ešte väčší chaos. A možno je svet naozaj len chaos vzorcov. Možno kým sa nestratíš, nenájdeš sa. Jeden problém, 1000 komplikácií. Jedna pravda, 1000 interpretácií. A človek sa v tom všetkom stráca. Až nakoniec nevie, kto vlastne je. Možno sú to len zbytočné filozofické myšlienky. Možno je to len môj pohľad na svet, ktorý neviem zmeniť. Len mi nejde do hlavy. Prečo? Keď máme pred sebou nádherné farebné plátno, ho všetci pretierajú na čierno-sivé. Každý deň stretávam stratené duše. Frustrované. Bezradné. Vraví sa, že sa nemám nechať ovplyvniť náladami iných. Ale keď sa denne dotýkam ich negativity, zanechá to stopu aj vo mne. Ale oni to nevidia, nerozumejú. Kritizujú, lebo môžu. Lebo sú starší, lebo majú skúsenosti. Lebo vedia viac. Ale ja tiež nesiem ťarchu na svojom srdci. A nemám potrebu ju hodiť na iných. Tak kto je tu stratený? Oni alebo ja? Som jediná, ktorá to nechápe, alebo všetci ostatní len predstierajú vyrovnanosť? A tak to začína. Otázky, pochybnosti, nespokojnosť. A možno si ani neuvedomíš, že sa strácaš. Vo chvíli, keď vo svojom srdci pocítiš prázdnotu a ticho, strácaš kontakt sám so sebou. Uvedomíš si, že veci strácajú zmysel. Prichádzaš o seba. Vtedy je čas prestať si klásť na seba nezmyselné nároky. Dopriať si oddych. A keď sa na to budeš cítiš, začneš hľadať to, čo si stratila. Seba poznanie. Sebelásku. Rešpekt sama voči sebe. Vieš, možno je to len môj pohľad. Možno si aj ty sa cítil niekedy tak. To zvláštne odsudzenie od vlastného ja. Keď si len pozorovateľom ľudstva, keď sa cítiš odlišná a neprispôsobivá len preto, že rozmýšľaš inak. Možno je to práve to ticho, čo nás rozkladá.
Ten moment, keď stojíš uprostred miestnosti plnej ľudí, počúvaš ich smiech, slová, debaty a napriek tomu sa cítiš, ako by si tam nebola. Ako keby si bola len tieňom seba samého. A tak príde bod, keď si musíš položiť otázku. Som to ešte ja? Alebo som sa už prispôsobila natoľko, že som sa stratila? Ak áno, je čas prestať. Lebo vo chvíli, keď stratíš sama seba, čo ti vlastne ostane? Ale čo s tým? Začni tým najjednoduchším. Zastav sa. Vypni hluk sveta, ktorý ti diktuje, kým by si mala byť. Počúvaj seba, nie ich. Otázky na zamyslenie. Kedy si naposledy robila niečo iba pre seba, ale nie kvôli tomu, že sa to od teba očakávalo. Nie preto, že si musela, ale preto, že si chcela. Nádych, výdych. Spomeň si na veci, ktoré ti kedysi prinášali radosť. Ktoré ti dávali pocit, že si skutočne šťastná a spokojná. Možno je to len šálka kávy v tichu rána pri zobudzajúcom sa slnku. Možno písanie myšlienok, ktoré nikto nečíta. Možno hudba, alebo skôr rozhovor s niekým, kto naozaj počúva. Dovol si cítiť, ale aj smútiť za tým, čo si stratila. Ale nezostávaj v tom prázdne príliš dlho. Iba pochop svoje správanie, dôvody, prečo si sa tak zachovala a odnes si ponaučenie. Lebo nie sme stratené. Iba sme na chvíľu sa vzdialili od sveta. A to je úplne v poriadku. Dovol si skúšať, hľadať a nebyť na seba prísna. Na záver som si pre vás pripravila nejaké ako keby tipy a triky, ako k týmto pocitom sa postaviť. Ja si uvedomujem, že proces hľadania seba samého nie je o tom, že ja vám teraz v tomto videu poviem nejaké kroky a vy zázračným spôsobom sa nájdete. Ale ja by som vás chcela poprosiť, že v tom prípade, ak naozaj takéto niečo cítite alebo máte takéto nejaké problémy, tak začnite kúsok rozmýšľať alebo uvažovať nad týmito vecami, čo vám teraz poviem. Prvá vec, na ktorú by som bola rada, keby sa zasústredíte, tak je následovná. Počúvaj svoje srdce. Tam nájdeš návod ku všetkému. Druhá vec, naozaj tiež veľmi, ale veľmi podstatná, a to je ticho a čas pre seba. Počúvaj vlastné myšlienky a nie tie, ktoré nám svet vtlačil do hlavy. Áno, moja pripomienka, uvedomujem si, že žijeme naozaj dosť rýchly svet a nie každý si môže dovoliť popri práci, popri prípadne deťoch a tak ďalej si dostatočne nájsť toľko času, koľko by potreboval na takéto sebarozvojové myšlienky. Ale chcela by som vás povzbudiť aspoň na to, aby ste si skúsili v ten jeden deň nájsť aspoň na začiatok 5 alebo 10 minút. Že si poviete, že pôjdete proste sama alebo sám, ak na to máte možnosť a priestor proste niekam vonku, na prechádzku alebo niečo a nechajte si kúsok čas sama pre seba. Bez nejakých kolegov, bez nejakého partnera, bez nejakých proste problémov, bez všetkého. Kúsok si nechaj také ticho, sama pre seba. Po tretie, spýtaj sa sám seba, kto som. Niečo odo mňa očakávajú, aká by som mala byť. Nie. Kto naozaj som, keď ma nikto nesleduje? Čo ma naplňa? Kto je tá osoba, vďaka ktorej môžem byť šťastná a akú povahu má? Aby som nadviazala, tak presne na tú druhú
otázku, alebo teda druhú radu, presne tamto ticho. Tam nájdeme seba, tam nájdeme tú osobu, ktorá sa správa tak, ako sa správať chce. Keď sa na ňu alebo na neho nikto nepozerá, keď si sama sám, pretože keď sme v nejakej spoločnosti, tak samozrejme človek sa nejakým spôsobom chce prispôsobovať. Hej. Po štvrté, žiadne podvedomé tresty za to, kým si. Nepotrebuješ byť lepšia pre tento svet, ani byť iná, ani sa hrať na niečo, čo alebo kto nie si. Namiesto toho si uvedom silu svojej vnútornej sily a sústreď sa na svoje tajné talenty a odlišnosti, ktoré ťa tvoria výnimočnou a inou. Tak ako aj ženy, tak ako aj muži sme vystavení nejakým očakávaniam od sveta. Pomenujem to normou. Či už výzorovo, alebo vyjadrovanie, správanie, prezentácia v spoločnosti. Do určitej miery tieto normy lomeno očakávania treba rešpektovať. Ale v obraze reality a praktickosti som sa stretla už s tým, a ja sama som si tým prešla, občas ešte si tým aj prechádzam, že si kladieme na seba nezmyselné kritiky alebo podvedomé tresty za to, kým sme. Ako vyzeráme, ako sme sa v nejakej situácii zachovali a možno sa porovnávame s niekým iným. Treba si však uvedomiť, že naša cesta, ktorou si prechádzame, je odlišná. Každý človek napísal inú históriu, inú cestu a mal iné podmienky, ktoré si buď vytvoril, alebo dostal a nevie to zmeniť napríklad nejaká choroba, fyzická či psychická. Nechcem vám teraz tvrdiť a nahovárať to, že ak sa pozriete na seba do zrkadla a nie ste spokojná so sebou, aby ste presviečali sa, že ste dokonalé a krásne. Ja si osobne myslím, že v nedokonalosti je najviac krásy. Ale skúste sa prijať v danej situácii, také, aké ste, aj so svojimi vlastnými kritikami voči sebe. Pretože či už môžete alebo nemôžete za to, aké ste, kým ste a tak ďalej, je dôležité v tomto okamihu prijať sa a stotožniť sa s vašou osobnosťou, po prípade s výzorom. Pretože trestami voči sebe krok vpred nespravíte, iba si ubližujete. A takto by som nadviazala na 5. bod. Je dôležité byť k sebe láskavý, ako ku svojej najlepšej kamarátke, ktorú nesúdiš, príjmeš, máš ju rada, podporuješ ju a si tam, kde si vždy mala byť. Týmito videami, okrem toho, že veľmi rada polemizujem a uvažujem nad pocitmi a ich hlbšom porozumení, by som vám chcela podať pocit pochopenia. Množstvo ľudí si prechádza pocitom osamelosti, straty samého seba a ťažkými životnými situáciami. Nie som psychologička, ale verím, že sa spolu pochopíme, podporíme a nejako prežijeme. Ak sa vám moja tvorba páči, pretože vám prinášam nový koncept tvorby na YouTube, tak ma nezabudnite podporiť odberom, lajkom a komentom. A nezabúdaj, nikdy si nestratila sa úplne, len si uprednostnila niečo, čo si nemusela. A to je v poriadku. Ale teraz je čas si spomenúť, kto si, kým si a prijať lásku od seba a darovať jej veľa, ale že veľmi veľa sama sebe. Vaša Ksenia.